Ahojte, na zapekaný chlieb z fritézy si nadstavte horkovzdušnú fritézu na 7 minút a 190 stupňov. Medzi tým si pripravíte chleby. Ak chcete, dajte si kúsok masla, ale tým, že použijem masnejší salám a syr, tak nejaký tuk sa tam aj pustí. Ja si na spodok chlebu vždy dávam pikantnú nátierku. Je to na vás, čo si tam dáte. Môžete si dať kečup, alebo ak máte nejaký iný dressing, alebo omáčku na grilovanie. Si to rozotriem. V prípade, že by ste si chceli robiť chlebíky na spôsob pice, stačí pridať picové korenie, trošku bazálky, oregána. Teraz si položím na každý chlebík salámu. Môžete kľudne aj šunku, keď máte, alebo udené mäso. Vždy je to iba na vás. Na to si pridám takto syr. Taktiež si pripravím druhý chlebík tým istým spôsobom, že si uložím salám. Koreniny nebudem dávať, pretože tým, že tam mám pikantnú nátierku, tak ona bude sama sebou dobre ochutená. Znova pridám syr. A ak chcete, aby bolo trošku ten chlebík taký vláčnejší, tak si kľudne pridajte aj paradajky. Teraz je ten čas, že si môžete pridať nejaké bylinky alebo koreniny, to už je zase na vás. Ešte si tam dám trochu navrch syr. A už len vložím do fritézy a nechám pozapekať. Zapekať môžete na mriežke, keď chcete, aby bol chlebík zo spodu chrumkavý, alebo ak nechcete, aby vám vytekali prebytky toho tuku alebo syru dolu do košička, tak si tam dajte takú silikónovú podložku, prípadne papier na pečenie. Ja tu mám tanú podložku, chleby si takto položím vedľa seba, opatrno, lebo fritéza už je predhriata, tým pádom je aj horúca trošku. Tu vám to takto posuniem, aby ste to lepšie videli. Takto pripravené chlebíky vložím naspäť do fritézy a nechám dokončiť 7 minút, 190 stupňov, ale radšej si to odsledujte, pretože každá fritéza funguje inak. Záleží na tom, že akú máte fritézu, aký typ, ale pri tejto mojej si vlastne priebežne viete kontrolovať, že ako to vyzerá s tým jedlom, ktoré pripravujete. Čiže úplne jednoducho len vyberiete, takto pozriete, vidíte a zase vrátite naspäť a fritéza sama sebou pokračuje v tom programe, ktorý má predvolený. Ak by ste chceli recept napríklad na cuketový perník, prípadne na francúzske zemiaky alebo na ďalšie recepty z fritézy, tak mi kľudne dajte komentár, čo by ste chceli, nech pre vás pripravím, alebo sa prihláste na odber a tým pádom vám každé video, ktoré na môj YouTube kanál pridám, vyskočí samé. Takýmto spôsobom si môžete kľudne robiť aj buchty, alebo rezne, prípadne mäso dusiť, alebo nejakú zapekanú zeleninu, čokoľvek. Je veľmi veľa možností a keď sa s tou fritézou, čo máte doma, trošku skamarátite, tak určite sa vám vo varení v nej bude dariť. Do konca programu zostávajú približne 3 minúty, tak si môžete zasa skontrolovať a pozriete si to, vidíte, že do akej miery máte opečené, vidíte aj to, že ten silikónový košiček je úplne bez újmy. Keď chcete viac opečený syr, tak si to tam ešte vrátite. Ak vám to takto bude stačiť, vyberiete. Takže ja znovu vrátim do fritézy. Vidíte, že pekne pokračuje v programe ďalej. Ešte vám poradím, že keď náhodou budete vyhrievať fritézu a dáte si tam pečiaci papier, tak prosím vás, nenechávajte ten pečiaci papier len taký samotný. Môže sa vám stať, že vám zhorí. Na to si dajte vždy veľký pozor. Lepšie používať tieto silikónové košíčky, ale aj to, keď si ich kupujete, dajte si pozor, aby ste kupovali kvalitnejšie. Pri pečení a varení vo fritéze používam takýto olej v spreji alebo niekedy kúsok čerstvého masla. Je to na vás, že ako sa rozhodnete, môžete si to vždy potrieť aj troškou bežného oleja. Fritéza je dobrá práve v tom, že nepotrebujete zbytočne pridávať tie tuky. V tom je v podstate tá jej výhoda. Do konca programu mi zostáva približná minúta, takže fritéza nakoniec
každá jedna má zvukový signál, vás upozorní, tak popri tom, ako si budete chystať takéto raňajky, kľudne si môžete pripravovať, ja neviem, kávu medzi tým, alebo niečo, čo vás iné napadne. Fritéza sa vám ozve a dá o sebe vedieť, že už ukončila proces. Varenia vo fritéze sa vôbec nemusíte báť. Všetko je to podobné ako v rúre, len je to rýchlejšie. Keby som mala podotknúť nejakú nevýhodu fritéz, tak vlastne to, že keď vás je viacej, lepšie sa vám oplatí variť v hrnci alebo piec v rúre na veľkom plechu. Toto je dobré, že keď ste sami napríklad na internáte alebo niekde ste na chate a že ste jeden alebo dvaja, vtedy je pre vás dosť výhodné fungovať aj s fritézou. Počujete signál, čiže chlebíky už sú hotové, vyzerajú takto. Košíček všetko zvládol, toho sa obávať nemusíte. Teraz už len stačí preložiť na tanierik a prípadne si k tomu ešte dorobiť nejaký šalát. Jedlo vyberám z fritézy aj s tým košíčkom. Tým, že je silikónový, rýchle sa vychladne, takže môžete si ho aj tu na boku, ako vidíte, toto tie ušká za to vybrať. Ale ja si to vždy podoberiem lopatkou, prehodím na tanierik. A potom sa mi vlastne už jednoduchšie ten chlebík z toho zosúva, pretože košíček sa poddá. Vidíte, takto som to len zošupla dolu. Fritézu teraz zatvorím a hotové jedlo vyzerá takto. Trošku to rozdelím tu na. Záleží vždy na vás, do akej intenzity chcete ten chlebík zapekať. Ja som ho chcela taký ako keby hriankovitý. Tuto z vrchu, zo spodu je bledší, ani nie je úplne tvrdý, ako vidíte. Takže je to len na vás. Pre viac receptov z fritézy mi napíšte do komentára a ja vám určite pridám mnoho ďalších receptov. Zatiaľ sa majte pekne.